Čaute, motorradiaci, pozdravujem vás z Bardejova, kde som dnes prišiel na pozvanie na taký deň otvorených dverí do novej predajne, ktorú už môžete vidieť za mnou. Takže značka Indian má dnes ďalšieho predajcu na Slovensku a je to tuto u nás na východe. Dnes tu prebiehajú testovacie jazdy, trošku nás trápi počasie. Okrem tejto značky tam v útrobách tej predajne nájdete viacero ďalších značiek, štvorkoliek, snežné skútre, doplnky, oblečenie, prilby a mimochodom aj elektrické motocykle značku Zero. Takže poďte so mnou a ja vám ukážem, čo všetko v tejto predajni nájdete. Tak vitajte v predajni Indian v Bardejove. Nachádzame sa v strede tohto veľkého krásneho nového showroomu. Samozrejme vedľa mňa všetky modely značky Indian dostupné. Je tu nový Scout a samozrejme aj klasicky strihnuté modely. Nemôže chýbať absolútne topový a vybavený Pursuit. Všetky tieto modely sa samozrejme dnes dali vyskúšať. Vedľa mňa obľúbené FTR-ko v aktuálnej verzii. Táto firma samozrejme začala so značkou Indian začiatkom tohto roku, ale na tomto mieste aj táto budova, aj táto firma funguje už asi 2 roky. S tým súvisí aj plne funkčný servis pre všetky značky motocyklov, ktoré predáva, a teda aj štvorkoliek, a to sa rovno môžeme posunúť vedľa. Samozrejmosťou je predaj aj originálneho príslušenstva, doplnkov a oblečenia značky Indian. Čo sa týka ďalších značiek, ktoré som spomínal, tak sú to štvorkolky, snežné skútre značiek Polaris a Segway. S tým súvisí aj predaj absolútne celého príslušenstva a oblečenia týchto značiek. Nechybajú oleje, oblečenie a všetko, čo budete potrebovať na jazdu na štyroch kolesách. No a teraz sa pôjdeme pozrieť hore, na horné poschodie, ktoré je venované samozrejme predaji doplnkov, oblečenia a príslušenstva na motorky. No a nachádzame sa na hornom poschodí, kde motorkár nájde všetko, čo potrebuje pre svoju jazdu. Takže začneme od kraja čižmy a obutie samozrejme, hlavne teda od značky TCX na všetky možné druhy motocyklov. Máme tu oblečenie značky Dynes, kde prebieha práve zaujímavý vypredaj. Čo sa týka rukavíc, tak tu na dominuje hlavne značka Five. Tá je známa tým, že tu si vyberieš rukavice naozaj na každý typ motorky, ako potrebuješ. Nemôže chýbať nejaké doplnky do dažďa. Čo sa týka ďalších značiek oblečenia, značka Diffy. Veľké zastúpenie má aj značka Rebel Horn, kde nájdeš všetko vrátane kombinéz a rôznych bund na voľnočasové, na rôzne typy motoriek a celú bohatú kolekciu motorkárskych džínsov. No a za mnou sú už prilby. Dominuje značka Premier, veľmi kvalitné prilby, ktoré nie sú možno u nás ešte až tak zabehnuté, ale tu si môžete všimnúť pekné karbonové kúsky integrálnych prilieb. No a doplnené je to aj nejakým offroadovým sortimentom, značka Thor, nemôže chýbať Nolan, LS2 a rovnako aj nejaké prilby Givi a AGV. Ak si zatiaľ netrúfáš povedzme na stroje značky Indian, ktoré sú reálne veľké cruisere, skôr stvorené už pre skúsených jazdcov, tak aj v tejto predajni majú niečo pre teba. Sortiment totiž to doplňajú aj skútre značky Peugeot. No a ako som vám spomínal, firma je samozrejme pripravená na servis akéhokoľvek Indianu, Polarisu, Segwaya a podobne, čiže orientuje sa hlavne na značky, ktoré predáva, ale nie je problém poservisovať akúkoľvek motorku ľubovoľnej značky. Značku Indian doplňa ešte v tejto predajni takáto luxusná chuťovka, ktorú inde na Slovensku pravdepodobne ani len nestrednete. Je to značka Wonderhall a je to takáto zaujímavá trojkolka, o ktorej vám poviem hneď viac. Wonderhall je skutočne exkluzivitka. Je to ručne vyrábaný stroj. V Amerike je typicky hliníkovým zváraným rámom, monokokovým, na ktorom sú vlastne laminátové panely. Je to trojkolka s predným náhonom. Na pohon slúži 1,5-litrový turbomotor, ktorý má 185 koní a celé vozítko váži len 650 kg, takže si viete predstaviť tie slušné dynamické vlastnosti. K tomu tento exteriér, ktorý rozhodne kdekoľvek zaujme a je to vozítko, ktoré len tak na našich cestách nevidíte. K dispozícii je tento model, ktorý má odnímateľnú strechu, ale
v ponuke je aj model bez strechy a bez dverí, kedy vlastne namiesto dverí sú také vysoké bočné prahy, ktoré treba prekročiť, keď do tejto trojkolky nastupujete. Tak priatelia, toto je predajňa Indian v Bardejove. Nájdete ju mimochodom na Duklianskej ulici. Je to priamo na hlavnej ceste, keď z Bardejova smerujete napríklad na Bardejovské kúpele. Nedá sa prehliadnuť. Či už vás zaujímajú tieto americké stroje, alebo tá zaujímavá trojkolka, prípadne štvorkolky, alebo potrebujete akékoľvek oblečenie či doplnky na svoju motorku, alebo nebodaj servis, tak sa sem rozhodne príďte pozrieť. Ja chcem poďakovať samozrejme tejto firme za to, že ma sem pozvali. Ak sa nám tieto búrkové mraky trošičku ešte rozoženú, tak sa možno pôjdeme na niečo dnes aj previesť. Ale rozhodne tu ja nie som posledný krát, pretože si tu prídem požičať možno aj nového skauta, ktorého sme tento rok ešte netestovali. Samozrejme ďakujem aj vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete náš YouTube-ový kanál a vidíme sa na cestách. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia. Čauko!